Ahoj, ahoj, vítejte na mojom kanáli. Ešte hráme Trains Symbol v trojku. Dohráme si to. Túto stanicu. Čo prídeme. Idem pomaličky do stanice, aby sme také rýchle. Predsa vám to bude to kusček. Ja na nastupujú, s vami rozlúčim. Ďakujem, že ste sa mňou zahrali si Train Symbol 3, ukážku tejto hry. Čaute.